základný postoj. Pravo, bok. Pravo, bok. Pravo, bok. Pravo, bok. Všetky sú pekné. Jasné, že všetky sú pekné, ale samozrejme vyhrať môžeme jedna. Počkáme si, či už rozhodcovia majú jasno. Áno, takže dievčatá vľavo, bok, rozpočovne odchod. V rámci Body Fitness. Spoločnosť možnosť prichádzajú k nám sem na pódium. Tak, výborne. A ideme si k tomu povedať aj niečo viac, a to budú mená. Na 5. mieste, lebo teda koľko ich bolo v tejto kategórii, tak ideme odísť presne 5 cien, respektíve 5 diplomov v tomto prípade a niečo navyše, buďte si istí. Tam je so štartovým číslom 69 Hanna Agneter, VT-technika Liptovský Mikuláš. Na 4. je so štartovým číslom 70 Simona Stráková, KŠK mesta Stará Ľubovňa. Prvá trojka v tejto kategórii Body Fitness na 163 cm vyzerá takto. Otvárajú samozrejme tretím miestom a tam je s číslom 76 Daniela Čajková, SK Fitmax Námestovo. Už na krku, respektíve jedna z nich sú ešte pripravené pre tie ďalšie dve, ktoré tam vzadu stoja. Jednu si pozrieme práve teraz dopredu a bude to tá, ktorá skončí na 2. mieste. Je to číslo 70, obidve majú číslo 70, tak preto to môžem takto povedať. 3. Adriana Sojková, FC Pavrčík Detva. Takže dámy a páni, je to asi v tejto chvíli už celkom jasné a máme takmer všetky informácie, ktoré sme na teraz v rámci vyhlásenia výsledkov v kategóriách, ktoré už ste mali možnosť vidieť aj v semifinále, vo finále tu na pódiu na majstrovstvách Slovenska v Núšti. Už sme všetky informácie odprezentovali s výnimkou a na tej najpodstatnejšej kategórii Body Fitness na 160 cm je víťazkou so štartovým číslom 74